U 43. čísle novinách Ruské slovo rubrika Tyžňovník píše o pririchtovaniu za preslavu nacionálneho šveteru snácoch u januári 2017 roku u Bikiču. Na našich mesto zaznačený programy z nahody dňa ošľobodzenia od druhej svetovej vojny, tu i analýza otrimovania komínov po našich mestoch, dok ekonomija píše o investicijách u poljoprivredi u ruskim keresture. Kultúra i prosvita dáva svit zhostovania chóru Harmonie u Slováckej a ponúka i rozvárku s Kristínu Afiš z ruského kerestura, kotra na festivale Červená rúža osvojila náhradu za najkrajší divocký hlas. Rubrika Ľudze, roky, život čitačom predstavia Danicu Hirjovati zo Šidu a duchovný život zaznačil otrimovanie semináru Dotknúce nadії u Anglii, na ktorým učestvovali i našovilni. Okrem rezultátov u veci zmahaňoch ekipov z našich mestoch, rubrika Sport píše i o Čukijadi u ruskim keresture, a u tým čísle novinoch je dva dodatky. Literatúrne slovo i ruské slovo u Švece.